Ahoj Peter. Ahoj Arpad. Ja som Marpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. A vítam teda aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom takto mudrujú dvaja premúdretí komentátori, keď spolu miešajú kávu. No hlavne sa musia stretnúť, aby pomiešali kávu a aby si mohli pomudrovať, čím sa dostávame k prvému boľavému miestu. Seba kritika. Seba kritika. Chce, Chcem ju počuť. Absentér. Áno, minulý týždeň som sa bohužiaľ nenahrávalo mojou vinou, mojou prevelikou vinou, pretože som si dovolil ísť na výlet do, dokonca do cudzej krajiny a dokonca do Mohamedánskej krajiny. Takže bol som pár dní v Istambule, či čo sa ospravňujem všetkým 7 až 10 ľuďom, ktorým chýbalo teda naše mudrovanie minulotýždňové. Nebude sa to, hádam, tak skoro opakovať. Ja som musel teda odpisovať viacerým ako 7 až 10, bolo to otravné, takže poprosím vás na budúce, keď náhodou by že nebolo naše piatkové mudrovanie, obracajte sa s dôverou na kolegu Tkačenka, on vám vysvetlí, že prečo tu nebol a prečo to padlo na ňom, lebo na mne to predsa padnúť nemôže. Nemôže, samozrejme, čiže prijímam všetku kritiku a som jej otvorený aj do budúcna. Ale teda už k veci. Ja si myslím, že správa tohto týždňa je úplne jednoznačná. V stredu sme mali... To bolo dlho očakávané hlasovanie o tom, či parlament vydá Roberta Fica ani nie že do väzby, ale aby sa súd mohol pozrieť na to, či sú dostatočne oprávnené dôvody na jeho väzbu. No a teda parlament napriek tomu, že tam má antikorupčná protificovská a protismerácká neviem aká ešte koalícia, ústavnú väčšinu, alebo aspoň ešte mala v čase hlasovania, tak sa nenašlo tých kýžených 76 hlasov, keďže prítomnosť bola 100% účasť poslancov. Čo všelikoho všeli ako prekvapilo? Teba to ako prekvapilo a ako to vnímaš? Nedá sa povedať, že by ma to prekvapilo, lebo však, samozrejme budúcnosť sa nedá predvídať do takýchto detajlov, ako že raz bude parlament hlasovať o tom, že či láskavo dovolí súdu, aby rozhodol o tom, či treba Roberta Fica stíhať väzobne alebo nie. A tu podotýkam, že ani len nie som presvedčený o tom, že by ho nutne mali stíhať väzobne, lebo po takom dlhom čase, keď on už o tom vie, že mu to hrozí, mi to vôbec ani nedáva nejaký že praktický zmysel. Ale ako v podstate parlament by mal teda, keby boli v parlamente že poslanci ktorí úplne poznajú svoju ústavnú funkciu tak by vedeli že majú posúdiť že či prípadné väzobné stíhanie poslanca Fica nejakým spôsobom nezmení rozloženie politických síl v parlamente a či nie práve to je dôvodom jeho vydania. Či to nie je súdu, očividne politicky motivované stíhanie tak takéhoto. Čiže oni naozaj nerozhodujú o tom, či má ísť do väzby alebo nemá ísť do väzby. Názor na to smúmať však ho máme aj my, len nie o tom hlasujú. A to, toto my vieme, že oni ne, nemôžu pochopiť, lebo ako už povedala poslankyňa Hatraková, oni predsa nie sú nejakí obyčajní ľudia, ktorí by mali byť vystavení podobnému trestnoprávnemu procesu ako, ako obyčajní ľudia, ktorí žijú v tejto krajine a im dávajú mandát. Čiže je sa povedať, že ma to úplne prekvapilo. Už keď začala celá tá parlamentná obštrukcia, tak bolo jasné, že ten smer nehrá o to, že budeme až do súdneho procesu, do riadneho súdneho procesu s Robertom Ficom držať tento jeden bod programu v rokovacej sále a nepripustíme hlasovanie. Oni proste to hrali o čas, aby mohli rokovať s politickými, s potenciálnymi politickými partnermi, to zjavne vyrokovali vyrokovali. Museli to vyrokovať okrem tej jadrovej opozície, to znamená s hlasom a s fašistami a s nejakými nezávislými tam možno nemuseli ani rokovať. Možno ani nie. Ale tak asi sa spýtali, aby, aby mali istotu a vedeli si to zaznačiť do tabuľky. Ale nejaký typ rokovania zrejme prebehol s Borisom Kolárom. Ale pre mňa ani tak nie je prekvapivý ten výsledok toho. Ja som to začal, totiž ja som si z začiatku myslel, že to vydanie je Proste mi to vychádzalo, že to prejde. Hej? Že tých hlasov bolo aj bez Borisa Kolára dostatok. Akurát sa mi zdalo, že všeli čo sa zmenilo v okamihu, keď vyšla najavo informácia o obvinení poslanca smerodina Martina Borguliu. A tam bolo zjavné, že Borisovi Kolárovi sa vôbec nepáči predstava, že by mali byť stíhaní politici a už vôbec nie politici, ktorí sú pri moci a už vôbec nie politici z jeho strany, lebo to by hypoteticky niekedy mohlo znamenať, že by bol stíhaný aj on. A vtedy podľa mňa on vyvinul veľkú časť tejto činnosti, to znamená, že nielen smer, bez pochyby samozrejme smer mal na tom úplne prvorady záujem a Robert Fico ako fyzická osoba. Ale podľa mňa aj Boris Kolár tam vyvíjal naozaj enormné úsilie, aby tomuto zabránil. A a ešte je zaujímavé, že ako veľmi, ani nie, že, že ako by tomu pomáhal Igor Mátovič, ale ako tomu vôbec nebránil. Respektíve ako sa vlastne vôbec nesnažil zariadiť to vydanie. Ja som nepočul ho posledný týždeň, že by naozaj nadháňal svojich ľudí, že by z toho robil tému dňa, že by to bolo pra, proste pre neho také dôležité ako napríklad mm, očkovací bonus alebo očkovacia lotéria alebo niektoré iné jeho výborné nápady, na ktorých je vidieť, že mu naozaj záleží. Alebo tá jeho chystané zvýšenie prídavkov na deti a podobne. To znamená, že tu nám podľa mňa prišlo k nejakej dohode, že Boris Kolár oznámil zrejme Igorovi Matovičovi, že on má takýto úmysel, zrejme spoločne aj s Robertom Ficom a podobne. A Igor Matovič mu zrejme povedal, že ak si tam nájdeš tie hlasy tak mňa to akože nebude mi to trážili. A, a tak to vlastne aj dopadlo. A to je moja, samozrejme len moja hypotéza, ja im tam nechodím svietiť. Môj problém v hodnotení postoja Igora Matoviča je, že musel by som sa pokúsiť nejakým spôsobom, že dostať do jeho hlavy, čo nie je lákavá predstava. To je taká predstava, že radšej zostanem na to pozerať v nemom úžase a nebudem tomu rozumieť, že prečo nebol agilnejší. Lebo je sc. pravda, že už nie je premiér, je iba minister financí, čiže už ne, ne, nemôže zrujnovať štát, že je úplne na všetkých úrovniach iba jeho financie. Stále je to líder najsilnejšej koaličnej strany. A v podstate to úplne je to politický líder vládnej koalície. že Z tohto sa nevie vykrútiť. navyše toto bola jeho jediná reálna agenda, ktorú on mal vo voľbách. A ja inak, keď počujem v súvislosti s touto koalíciou slovné spojenie, že protikorupčný étos keby som mal nôž vo vrecku, určite by sa mi otvoril. Počka, ja to tiež používam, ale dávam to do úvodzoviek, hej. Lebo to, že to, to môžem? Už, už, to v úvodzovkách je to legitimné, ale už, už to, že ethos je... Krásne slovo, nie? Je hrozné v súvislosti s touto koalíciou, lebo žiaden nemá a protikorupčný tiež tak úplne nesedí, pretože to, čo sľuboval Igor Matovič pred voľbami, veľmi zrozumiteľným spôsobom, aj keď necelkom celkom explicitne, ale veď on to hovoril tak, aby sme tomu rozumeli a hlavne, aby tomu rozumeli aj veľmi jednoduchí ľudia. On sľuboval pomstu, že my ich pozatvárame gaunerov. A vlastne žiadnu inú agendu nemal. A občania sa na to veľmi tešili. A pre mňa je v tomto celom kľúčové to, že keby sme mali, že naozajstný štát nie je škatuľu banánov, keby sme mali naozajstný parlament, nie v podstate nejaké že zhromaždenie rôznych združení oportunistov, tak... Toto, je, toto bola kľúčová agenda tejto vlády. Ona, ona, čokoľvek by mohlo byť, hej? Ale, ale to je úplne analogické, keď Iveta Radičová povedala, že keď mi nedáte euroval, ja nemôžem ďalej vládnuť. Táto koalícia nedokázala nás škrabať 76 hlasov na svoju kóra agendu. V civilizovaných, zavedených demokraciách vláda dáva demisiu po takomto hlasovaní pomočia o tom, že mala možnosť spojiť toto hlasovanie s hlasovaním o dôvere, keby veľmi chcela, tlačiť na pilu. Nie ja som si popravde istý, či tu sa to dá spojiť. Ja si myslím, a že... do ja, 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 si myslím, že temer čokoľvek sa dá spojiť s hlasovaním o Že jednoducho predstúpi vláda a povie, že táto vec je pre nás natoľko zásadná, že rozumieme, že nám ju nemusíte dať, ale pokiaľ nám ju nedáte, my ďalej nedokážeme niesť zodpovednosť za výkon moci v tejto Samozrejme, krajine. Politický a politicky sa, to dá povedať bez pochyby. Nie som si úplne istý, či akože, že legislatívny parlament, či to, toto sa dá spojiť, to, ale nie je to pochode, Je pravda, že to nebol nejaký vládny návrh. Hej, čiže áno, možno, že to z rokovacieho poriadku nie je možné, ale môže to ohlasiť povedzme to premiér pochyby, pred rokovaní. Môžem si dokonca aj vypýtať slovo v tom parlamente, určite by ho dostal. Toto všetko sa neudialo. A fascinujúci je ten počet 150 ako často vidíme, že v parlamente pri hlasovaní je naozaj fyzicky prítomných 150 poslancov. Ja som robil zo pár rokov parlamentného správodajcu, takže hlasovačiek som absolvoval asi aj tisícky a je to veľmi, veľmi výnimočné. Je Musí to byť naozaj nejaký veľmi, veľmi dôležitý akt, na ktorom buď na jeho obsahu záleží stranám, všetkým zúčastneným v parlamente, alebo, alebo symbolicky je dôležité, aby tam boli. A tu keby teda všetci tí poslanci, ktorí <coughs> veľmi kultivovaným tónom hovoria, že oni teda dúfajú, že ten Robert Fico sa bude zodpovedať zo, zo svojich obvinení pred súdom a, a veľmi mu prajú, aby ho za to právoplatne odsúdili a skončil vo výkone trestu. Ale nie sú ochotní sa podielať na tejto nejakejže politickej pomste. Ale tak v podstate, no, keby to mysleli takto, stačilo, aby neboli prítomní, znížili by kvórum a to hlasovanie by bolo prešlo. Presne tak. Niektorí z tých poslancov Oliano, alebo nezávislých a, a bývalí členovia Oliano, respekt, proste stačilo. ľudia z koalície, z toho, akože, toho dobrého tábora, opäť v úvodzovkách pre istotu, aby sa ti neotváral nožík, tak keď už sa nutne potrebovali zdržať a, dať najavo, že nemajú na to jednoznačný názor, tak sa pokojne mohli zdržať mimo rokovacej sály, tým presne ako ty vravíš, by znížili počet prítomných a ten počet 74 by už v okamihu, kedy by tam bolo len 147 poslancov, už by na to vydanie stačil Napríklad. A toto si nevyžadovalo nejaké dramatické úsilie, ktoré ty si napríklad pomenoval aj s tým spájaním. Avšak ono to má rôzne podoby, všeli ako to politici dávajú najavo. A to podľa mňa do veľkej miery svedčí o tom, že ty si to pomenoval, že core agenda tejto vlády je nejaký návrat spravodlivosti alebo pomsta, alebo podobne nejaké tieto veci, no podľa mňa toto ukazuje, že to nie je core agenda tejto vlády, respektíve nie je to core, jadrová agenda hlavnej perzóny tejto vlády a tou hlavnou perzónou je bez pochyby Igor Matovič, lebo ja si myslím, že základná, kľúčová, najdôležitejšia agenda Igora Matoviča je buď Igor Matovič sám, alebo nápady Igora Matoviča. A nápady Igora Matoviča by sa nedali presadzovať, keby Igor Matovič nemal, nebol vo vláde a nemal tam silné slovo. A toto bol podľa mňa jeden z prostriedkov, ako umožnil, aby sa ďalej mohol venovať svojej agende. Pretože vďaka dohode s Borisom Kolárom tá koalícia vládne, tam funguje naďalej vzájomná dôvera a Boris Kolár, tak ako doteraz myslím, že vždy, tak aj naďalej bude podporovať každú hlúposť alebo každý dobrý nápad Igora Matoviča, s ktorým príde ideálne, ak to bude mať také rozmery, ktoré majú potenciál zrujnovať slovenskú ekonomiku. Ja by som vlastne mal byť spokojný, lebo ja som už počas volebnej noci predpovedal, že Igor Matovič síce nebude schopný moc vykonávať, ale nebude ju ochotný ani pustiť. Čiže tá moc ho za ním bude vliesť a a že to teda bude veľká zábava a keby sme v tejto krajine nežili, tak by to teda bola zábava náramná. Ale naozaj, len keby tie dve poslankyne, že Hatráková, Romana Tabák, keby boli naozaj, že neprišli v ten deň do parlamentu, lebo sa im teda naozaj, že z duše brídi o tomto hlasovať, už by boli veci veľmi pomohli. Ale Romana Tabák teraz poskytla skvelý rozhovor topkám. Ja naozaj každému, koho politika zaujíma, ho odporúčam prečítať, lebo je skvostný. Ona tam vysvetľuje, že na poslaneckom klube je niektorí kolegovia povedali, že oni by teda hlasovali aj za vydanie vlastného kolegu z vlastného poslaneckého klubu v analogickej situácii. Šielenci. A ona, ona sa nad tým tak zamýšľa, že čo sú to za ľudia, že ona je vlastne rada, že k ním už nepatrí. No chvala Bohu, tak ale s takými pokrivenými charaktermi. Preto si myslím, že ona ona reálne sedela na nesprávnych schodoch a stretla nesprávneho človeka. Ona mala stretnúť Borisa Kolára. Ale veď to už sa konečne stalo. Toto prozretelnosť nedopustila, aby sa nikdy nestretli. In... Už sa stretli. Neviem, či ty... No, Neuveríš čo... ne, mi, ale ja niekoľkokrát, keď som sa nejak zapodieval Romanov Tabák, že moje podvedomie si so mnou zahralo tú hru, že vždy mi hovorí, že Romana Tabák zo Smerodina a potom sa nie, ona nie je zo Smerodina, ona je z Oľano. A to teda, že od prvého momentu, keď vlastne ona mala jeden prejav v parlamente, ktorý e, ne, nebol úplne z cesty, že nebol totálne mimo, a dával nejaký zmysel. Naozaj, to bol ten jej prvý, že bla, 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 bla. bla. bla, bla, bla. To nebol ináč prejav, to bola faktická poznámka. Ale, to, to, ale to, to, bol, to bol jej vrcholný politický výkon a ja som si okamžite zaradil, že jasné, Boris Kolár, Romana Tabák a potom hneď akože náskočí už. No, normálne je, že tvoj intelekt, tvoje myslenie, že ale ona je predsa z Oľano. Ale, ale srdce nepustí, vždy si uspájaš s tým Borisom Kolárom. A to, toto je presne tá mentalita, že ja verím, že u toho Borisa Kolára, keby v tom nebol aj ten chladný politický kalkul, že on je na rade môj vlastný poslanec, on by toho Fica aj tak nechcel vydať do rúk súdu, lebo on pochádza z prostredia, kde kamarátov alebo aj, aj keď niekam takže kolegov nevydávame do rúk spravodlivosti. Toto je ultimátny zákon pod svetia. Určite nie do rúk akože štátnej spravodlivosti. Áno. Keď tak si to s nimi vybavíme my, niekde za mestom, s lopatou, e, ne, nemyslím si teda, že Boris Kovár niekedy týmto spôsobom Rozumiem, ale, ale spravodlivosť, ale, ale, pochádza z toho prostredia, mal tých kamarátov, o ktorých vieme, že dlhoročné tresty, alebo aj mŕtvi niektorí, e, veď, v konečnom dôsledku ja aj rozumiem, že on, on musí byť veľmi empatický ešte aj k tomu Marianovi Kočnerovi. Zobr si, že akú majú spolu minulosť, koľko majú fotiek na tých donovaloch, keď spolu popíjali, oslavovali. A teda iba on vie, či by mal mať obavu z toho, že jedného dňa by mohli hlasovať aj o ňom, to my nevieme, ale úplne rozumiem, že jeho mentálny svet je taký, že toto sa nerobí, toto je fuj. Čiže ja si viem predstaviť, že on by naozaj nikdy nehlasoval za vydanie nikoho. S tým súhlasím, s tým som ani nerátal. Išlo mi o to, že vyvinul ešte ako keby úsilie navyše v tomto prípade, keď je v tom vlastne že je osobne zaangažovaný, že keby išlo len ofica a nič iné by v tom nebolo, on osobne a možno aj nikto z jeho klubu by za to nedvihol ruku, Pokojne je možné, ale, ale podľa mňa, až za týchto okolností mal ako keby ten dôvod navyše vykonávať veľmi intenzívnu prácu, aby to neprešlo. Ale aby som nezabudol ešte na Romanu Tabak, ja, ja teda k nej mám tiež nejakú drobnú poznámku. Ja som tiež zachytil to bla bla bla, ale vtedy som to ešte celkom ignoroval, ale jedna z prvých káuz tejto koalície, neviem, či si na ňu ešte spomenieš, to bola diplomová práca Borisa Kolára, kedy boli akože aj v Oliano znepokojení. Dokonca Romana Tabak dávala najavo svoje znepokojenie. A Boris Kolár im to akože prišiel vysvetliť na klub tú svoju kauzu. No a potom v klube si novinári opäť odchytili Romanu Tabak. No a Ťažko sa mi to opisuje, ale ona o tom jeho vysvetlení rozprávala s takou úľubou, s takou láskou v hlase, s takou náklonnosťou, že, že tam bolo okamžite jasné, že tam niečo preskočilo a že toto spojenie jednoducho raz musí nastať a prozreteľnosť naozaj zariadila, aby k tomu došlo. Čiže ja im to vlastne prajem. Ono je to naozaj pekné. Áno, iste veď keby ho bola stretla skôr za iných okolností možno mohla byť členkou jeho rodiny aj v politickom, aj v širšom zmysle. Vieme, že Boris Kolár má tú rodinu naozaj veľmi širokú a Romana Tabak mi príde ako ten typ, že oni by si v tomto rozumeli, no žiaľ osud ich spojil len politicky a príliš neskoro. Ale, Ale nie je koniec. Podľa mňa, táto situácia bola nevyhnutná už tým naozaj, že aké je to zloženie parlamentu, že my v ňom vlastne nemáme reálne politické strany. Máš tam dve akciové spoločnosti, Smer a Hlas, máš tam e, politické SROčky Oľano, e, Smerodina, čo je potom e, za ľudia. Strana bez ľudí je podľa mňa živnosť, jednoho som... no, tak tá je logické. Živnosť. Je, ako, že živnosť, alebo to, to už nemá nejakú že firemnú štruktúru. A všetky tieto strany fungujú za tým účelom ako všetky iné podnikateľské subjekty. To znamená získ. dosahovať zisk. Áno, dosahovať nejakú formu zisku. A z toho nemohol mať e, nikto z tých konkrétnych aktérov asi dostatočný, alebo ne, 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 nebolo dostatočný počet ekonomických aktérov, ktorí by mali zisk z toho, keby toho Fica poslali pred súdcu podatý, nie je do väzby. E, už to je fascinujúce, že oni naozaj tí poslanci, oni veria tomu, že oni môžu meritorne rozhodnúť vo veci, že posúdiť, či je obvinenie dostatočné, nedostatočné, dobre napísané, zle napísané. Oni vôbec nechápu, že, že sú veci, o ktorých parlament nerozhoduje. Ja im v zásade trochu viem rozumieť, lebo vieš, oni naozaj dennodenne hlasujú o veciach od... No oni málo kedy rozumejú tomu, o čom hlasujú, si chcel povedať, že? chcem povedať, a, ale v zásade áno. A, ale to je, to je vlastne úplne normálne a prírodzené. Ono to, to tak, on, ja viem, že to znie smiešne, ale to platí pre všetky parlamenty na celom svete, lebo parlament je naozaj závažný orgán, ktorý z rozumných dôvodov má rozhodovacie kompetencie v najširšom spektre sektorov a je len prírodzené, že tomu vlastne nerozumejú, ale musia sa tváriť, že tomu rozumejú, lebo by to znelo akože vlastne blbo, keby povedali, že v prípade 90% nemajú potuchy, o čom hlasujú, ale teda dostanú befel a, a to, to opäť nemyslím zlom, to, to je normálne, že, že ti niekto povie, ako to vlastne je a ideš hlasovať, hej, že teraz že prvá hlasovačka sa zdržím, druhá sa zdržím, tretia za a tak ďalej, hej, aby to dokonca malo nejaký zmysel. No a keď takto funguješ niekoľko rokov, niektorí z nich vlastne už 10 ročia, tak si na to zvykneš bez tak veľmi rýchlo a zdá sa ti to úplne prírodzené. No tak teraz sme rozhodovali o tom, či bude povolené robiť prípojku na kanalizáciu tam a tam a preto a preto. No a teraz budem rozhodovať o väzbe Roberta Fica. To sa im zdá naozaj, že úplne prírodzené a ja im to z časti vlastne nemám za zle. No, v tomto tomu poslancovi veľmi pomáha, keď je členom naozajstnej politickej strany a nie je zamestnancom firmy. Aj keď vlastne dobre povedzme si, že zamestnancom má podľa mňa SAS, že Richard Sulík. Počkaj, nie, oni majú živnostníkov. Pa, Pamätám si, keď zomrel nejaký, to bol akože funkcionár SAS a oni potom dávali takú správu, že pozor, ale to nebol žiaden stranník, to bol iba náš akože vlastne niekoľko okresový šéf a koordinátor, ktorého my sme zamestnávali na živnosť. To znamená, oni aj svojich vlastných, čo by bolo v iných stranách, že funkcionári okresní, tak ani tí tam veľakrát nie sú členovia a sú to proste naozaj, že zamest... A opäť nie zamestnanci, ale živnostníci, veď tie, niečo ušetríš na odvodoch a podobne. Takže takto tá strana funguje. Dobre, ale keby sme chceli, že hyperbolizovať, Dobre, tak, tak môžeš použiť. Tak Richard Sulík má v tej svojej SROčke zamestnancov, kdežto Igor Matovič tam má brigádnikov. To by sa delo. A to je ten problém. Keby, keby to boli štandardné politické strany, ktoré majú ne, poprvé hodnotové nastavenie, že pevne dané, že my sme pravičiari, ľavičiari, liberáli, konzervatívni, čokoľvek, tak už z toho niečo vyplýva. <kým> To znamená, že tí poslanci by tam mali aj nejakú jednotnú agendu, za ktorú nutne budú jednotne hlasovať, lebo preto išli do politiky, aby ju spoločne presadzovali. A to je potom taký dobrý kompas. A potom, keď je téma veľmi odborná, že zákon o poľovníctve, tak si to ten jeden človek, ten nejaký spravodajca si to naštuduje a vysvetlí to ostatným aspoň tak z z bežne a povie, že a z nášho hodnotového nastavenia vychádza, že budeme hlasovať takto. Len toto sa u nás nedeje, lebo v podstate tam sú buď zákony, ktoré súže niekoho osobná agenda a presvedčí kamarátov, aby mu za ňu hlasovali a nevedia prečo. Preto, lebo Ferry to predložil, tak budeme hlasovať za ňu, lebo on je jeden z nás. Potom sú také, kde príde šéf klubu a povie, že majiteľia sa takto dohodli, takto budeme hlasovať. A, alebo keď to nechajú na voľnobeh, tak potom ako, už ani neviem, možno, že kto sa ako vyspal, komu je ako sympatický osobne predkladateľ a podobné faktory môžu rozhodovať. A ja vidíme, že tento chaos sa deje v Slovenskom parlamente bežne. Musím povedať, že v tomto zmysle sledujem istý typ úpadku, lebo kedy si to do istej miery, akože, že vedel si predvídať, ako to bude fungovať. A aj, aj tie zákony mali nejakú logiku, keď to chodilo z vlády, bolo to nejak predrokované a vybavené. Dokonca, pri, dokonca to bolo zverejnené predtým, ako zasadala vláda, čo vlastne nám môže posúdiť ako oslý mostík k veľkej ťažiskovej zmene a reforme Igora Matoviča ktorý chce, myslím, že už na budúci týždeň to predložiť do vlády, ale rozpráva nám, že on nám to vlastne nemôže ukázať a to je, to je obrovská zmena. Rozprávame sa o, o výdavkoch v ráde miliarda plus, myslím, že Gormátovič hovorí o 1,6 miliarde, čo chce z veľkej miery financovať nejakými dodatočnými príjmami, nejakým vyšším zdanením nejakých veľkých firiem, ale nevieme akých, akým zdanením a tak ďalej, lebo Pravíte, že tie firmy, oni by, neviem, čo tam robili. Takže asi sa to dozvieme možno v deň, keď bude zasadať vláda, alebo možno vlastne až potom, čo to schvália. A... No toto je že veľmi zvláštny prístup. Ja ani neviem, čo nám, mám na to povedať, lebo v každej normálnej krajine by vlastne bolo, že zeme a všetci by boli hore nohami, lebo rozprávame sa o obrovskej zmene a, a, o tom sa má predsa rozprávať vlastne týždne a mesiace, a možno aj viac, lebo to sú naozaj závažné zmeny. Ale tu si proste Igor Matovič toto vymyslel a, a vôbec sa ani nehambí vlastne nám to povedať do očí, že na čo, čo, by ste sa v tom vyrýpali, vy akože pleví občania, veď my v stredu rozhodneme i tak bude. Takto, to, že tá zmena sama o sebe bude veľká, neznamená, že materiál k zmene bude rozsiahly, lebo to môže byť normálny ten obvyklý matovičov mozgotrisk spektakulárnych nápadov, že on si tak vydumal nejaké veci, ktoré tam nejakou formou predloží, znásilnil tam nejakých chudákov, úradníkov na ministerstve, ktorí to samozrejme museli dať do nejakej písomnej podoby. Viacere z týchto Ale vecí to... sú naozaj, že číslo hej, že prepíšeš e, daňový bonus z takého čísla také, čo je vlastne veľmi stručné. Hej. Ale to neznamená, že nejaký analytik na tom ministerstve povedal, že toto bude fungovať, alebo že to vôbec má šancu fungovať. Chápeš? Ja si myslím, že nejaký analytik to povedal. Totiž Igor Mátovič je veľmi úsilovný v tom, aby si získal analytikov na svoju stranu, aby už, keď už teda nepovedia, že to je dobré, tak sa tak nejak čudne poškrabu a povedia, a že vlastne hypoteticky zrejme to nebude až také zlé. Ja neviem, prečo mi napadol šéf nášho slovutného uh, tak to volá útvar hodnoty za peniaze. peniaze Štefan Kiš, ktorý vedel nejakými uh, random Konštantami a číslami vlastne vyrátať, že je vlastne úplne jedno v konečnom dôsledku, koľko ľudí sa zaočkuje. Ono vlastne tých 200 alebo 300 miliónov na tú prémiu dôchodcovskú, to vlastne bude efektívne. Alebo to nejaké absurdné číslo, ako v tej slávnej lotérii vyrátal, že keď sa zaočkuje 3000 ľudí, tak sa to akože vyplatí a podobne. Čiže ja si myslím, či že... hypotéku? Prosím? Vieme, či musí platiť hypotéku? Pravdepodobne áno, nazdávam sa, keďže teraz kandiduje na šéfa najvyššieho kontrolného úradu. To by bolo že veľmi krásne, keby sa tam dostal a, a dalo by to priestor akože, konšpiračnému uvažovaniu, že či náhodou to nepôsobil ako šéf e, útvaru, funkcia e, za názory a podobne. Ne, počkajte, ja to ani nevidím takto temne až konšpiračne, to je, že ty niekde pracuješ, dostávaš nejakú mzdu, z ktorej, lebo normálne si musíš kupovať jedlo, platiť nájom, možno hypotéku, tankovať do auta, to zhodne dňa na je drahšie. A... Ty nechceš prísť o ten flek, lebo nie si v tej situácii, že sa od teba pobijú na trhu práce. A ty to vieš. A v tom okamihu príde tvoj šéf a povie, že je mi jedno, ako to urobíš, ale takto to od teba chcem. A ty by si možno tými dverami aj tresol, ale potom prídeš domov a tam ti povedzme, nejak tvoja žena ti vysvetlí, že ale ja musím kúpiť decku nové topánky. A ty sa na druhý deň vrátiš do tej roboty a netresneš dverami a nejak to urobíš, aby to ten papier znie sol ale to neznamená, že si naozaj myslíš, že toto bude v realite fungovať. Pripúšťam. Čiže sa vráciame naspäť k tomuto. No a Igor Matovič nám sľubuje, že bude okolo toho politické disko, lebo sa zastrája, že teda okrem toho, že SAS s tým balíčkom nesúhlasí, čo im vlastne aj viem rozumieť, keďže nevidíš poriadne podklady na takéto zásadné zmeny a tváriš sa, že si strana odborníkov a dokonca, že si ešte pravicová strana, tak je to naozaj problematické za takéto niečo hlasovať. No a on teda vraví, že... SAS tým podmiení zotrvanie v koalície, teda stiahnutím zrejme toho materiálu. Proste, že ak to prejde, tak nebudú už tej koalícii. Lebo vraj SAS bez tak viac ako rok v žiadnej vláde nevydrží a už je to vlastne vyše roka, čo máme 1. aprílovú vládu. Tak som na tým uvažoval, že ako to je, lebo oni sa naozaj v SAS tvárili veľmi vážne znepokojení aj tým hlasovaním o, o vydaní Roberta Fica na posúdenie súdu. A keď sa k tomu pridá toto, tak už by mohli byť ešte viacej znepokojení. Ale mne to stále nevychádza na tú sasku. Na, naozaj, že Richard Sulík má takú traumu z toho eurovalu. A, a presne toto im jednoducho že akože prischlo im to tak strašne, že on veď od vlastne vzniku tej prvej Matovičovej vlády a z aj poslednej, tak Richard Sulík neustále opakoval, že my z tejto vlády nikdy neodídeme, my ju budeme držať do posledného dýchu a to vlastne opakuje aj teraz, hoci teda sa podielal na páde Matovičovej vlády, ale do toho radšej nebudeme moc ríť. Ono je to tak, že toto je naozaj, a toto je Sulíková osobná trauma a to je, to je niečo ako vojna pre Nemcov, že to, to, vidíme teraz, hej, že aj keby ich mali zabíjať, oni už vojnu nie, lebo fuj, lebo my sme porobili hrozné veci a malo to strašné následky a my sa toho nemôžeme dotknúť ani trojmetrovou týčou, takže ja si tiež nemyslím, že Richard Sulík sa niekedy odhodla k tomu, aby naozaj, že aby jemu bolo možné pripísať opäť vinu za rozpad nejakej vládnej koalície a predčasné voľby. Ale myslím si, že on tam má priestor celkom dobre vyhandľovať napríklad, že dlhú výnimku na nákup lancnej rúskej ropy pre Slovnaft v tomto prípade tam ešte aj môže argumentovať, že chcete, aby platili oveľa viac daní, tak im musíte dať oveľa viac zarobiť. To dokonca znie logicky. No, absolútne. To, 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 že pritom budeme posielať peniaze na genocidu Ukrajincov, to Pochybujem, že ktorýkoľvek z týchto dvoch pánov je vôbec schopný toto reflektovať alebo takto ďaleko domyslieť. A aj keby bol, tak ich to nebude zaujímať. Tak Richard Sulik sa týmto vôbec netají, že on tu nie je na to, aby sa podielal na nastolení na mieru na Ukrajine, alebo... Teda nie, nie, že by sa tešil z toho, že, že tam zabíjajú Ukrajincov Rusy, ale nie je tu proste... Nie, jeho, je, to len jedno. V zásade tak. Takto, ja si naozaj myslím, že, že keby o tom mohol rozhodnúť a nestalo by ho to veľa úsilia, tak by sa teda priklonil k tomu, akože aj by nejaké úsilie vyvinul, aby sa to zabíjanie zástavilo. Ale on v svoju úlohu, a podľa mňa ako osoba a teraz zvlášť ako minister hospodárstva, vníma ako podporu biznisu a to v zásade najrôznejšieho typu. No a, a, teraz biznis znamená robiť lobbystu spoločnostiam ako, ako čo ja viem, Babišovo duslo, hej, lebo tí proste potrebujú veľa lacného plynu, alebo ho slovná v respektíve... Povedzme slovnav, si, že slovnav, mol, maďarský mol. no, tak toto povedzme, maďarskému molu. No tak jednoducho vyvíja úsilie v tomto smere a jemu sa to zdá absolútne logické. Podľa mňa, keď sa povie akože hodnoty a tak a myslí sa to vážne, že za tie hodnoty máš niečo akože obetovať a zaplávať, platiť, tak on tomu naozaj vlastne úprimne nerozumie, to on považuje za trepanie a keci. A ešte nezabudnime, že tu sa rozprávame v kontexte Európskej únie, lebo to má byť akože Európske embargo na dovoz ropy. A on vlastne tou Európskou úniou naozaj, že, že z duše opovrhuje, sa to, on má taký ten akože britský konzervatívny sentiment, že to je vlastne taká eurosocíkovská sprostosť, tam tí úradníci niekde sedia a, a, vymýšľajú a, a proste jemu sa zdá, že je vždy rozumné nejakým spôsobom e, tomu z jeho pohľadu Molochu e, robiť zle. On si hlavne vie urobiť také tie, že veľmi jednoduché počty, že že kde mu natečie, že o 10 eur viac vôbec nerieši, že za čo, za akú cenu. On, on, je v tomto naozaj, povedzme si, že on je naozaj veľmi obmedzený. On, v zmysle, že on nedokáže vnímať širšie súvislosti politiky, e, sociálnych vzťahov, reality. Ako on naozaj má tie klapky, že veľmi úzko položené. E, a napríklad ten mol je podľa mňa celkom problém, lebo my tu ideme uprednostniť záujmy firmy, ktorá má naozaj, že to sú už priame väzby už na maďarskú vládu, na Viktora Orbána, ktorý má nejakú jasne čitateľnú politiku. Ja by som sa nebal povedať, že to je predlžená ruka maďarskej vlády v no, no, nejak, nejakom hospodárskom priestore. Maďarský štát je dnes naozaj fašistický, on sa fakt zmestí do... Lebo fašizmus nemá úplne jednoznačnú definíciu, je to veľmi fluidný termín, ale keď sa oprieme povedzme o esej Umberta Eka o väčšom fašizme, ktorá je veľmi vplyvná práve v tom pomenovaní toho, čo je fašizmus a riadia sa tým mnohí vo svete, tak Maďarsko sa tam zmestí, že úplne pohodlne. Vy, vypočuj sa, neviem, že Orbánov prejav na stevý ročie Trianonu, kde hovorí, že štáty majú hranice, národy Nie, národ. nemajú. Čiže tá maďarská politika má veľmi podobné ciele dlhodobo ako, ako rúska, ale však, to, to je to, že Viktor Orbán, ako je jeho všetci podcenili, ale on je v podstate celkom dobrý stratég. Na rozdiel od toho, že oficovi sa tu hovorilo, že aký je brilantný politik, no nie, on je dobrý taktik, ale nikdy nebol stratek. Orbán bol strateg. Keď, keď Vladimír Putin oznámil, že najväčšou geopolitickou katastrofou 20. storočia bol rozpad Sovjetského zväzu, Viktor Orbán mu uveril, v tom, on, teda ako, on, ako, prvý pochopil, že to znamená, že v okamihu, keď sa Rúsku otvorí okno príležitosti, tak sa pokúsi obnoviť svoju sovietskú sféru vplyvu, že čo rozšíriť, miere? rozšíriť hranice Ruského impéria, ako, ako, to len bude možné, či politicky, ekonomicky, hrubou vojenskou silou, akokoľvek skúsia to. A on uveril, že to aj Putin dokáže. A on si stavil na víťaza a on navyše aj má veľmi podobnú retoriku a veľmi podobné, deklaruje veľmi podobné ciele. Pre ňo najväčšou e, politickou tragédiou 20. storočia bola Trianonská zmluva rozpad Uhorského kráľovstva. Maďarského kráľovstva, vyjadruj sa presne. Maďarského. Toto slovo Uhorsko, čo sme tu vymysleli, aby sme akože odlíšili Ale Maďarsko to, od je, Maďarska. Je to práve veľmi dobré na odlíšenie Maďarska od Uhorska, Uh, teda ma maďarský dnešný štát od historického veku. Ja to myslím ironický, ironicky, lebo totiž naozaj mnohí Slováci uh, sú prekvapení, keď zistia, že Maďari nemajú osobitný výraz pre Úhorsko, pre nich je to proste Maďarsko. Áno, Maďarsko, to Maďarsko, ktoré... Maďarsko. A, a treba povedať, že sa to netýka len Maďarska, ono sa to týka podľa mňa tak 97% jazykov vo svete. Uh, viem, že slovenčina a čeština majú osobitný výraz pre Úhorsko, ale popravde neviem, či veľa iných jazykov, rúština, dokonca... nemá angličtina ani ukrajinčina to je, to, to, som vymenoval zhruba tie, čo poznám. Mnohí Maďari napríklad dodnes využívajú aj historické pomenovanie tot na Slovákov, ako napríklad Jolt Hernády, ktorý je šéf molu, o ktorom tu hovoríme, práve teraz dával rozhovor pre Maďarský index a tam ona, on, sa vyvinuje z toho, že on by bol nejaký nacionalista, tam vymenoval, že čo všetko má medzi predkami v rodokmeneho, že sú medzi nimi aj tóti. tóty. Čiže... Ja, Prepač, ja som ti do toho skočil, to ja som len na vysvetlenie, že proste že v maďarskej hlave tá kontinuita je oveľa silnejšia ako, ako my inštinktívne tomu rozumieme. Hlavne tá trianonská trauma. No naozaj, stačí si pozrieť, koľko vysokých predstaviteľov oficiálnych maďarského štátu vrátane Orbána sa fotí pred mapami e, veľkého Úhorska. Akého to... veľkého? Veď pôvodného. Pôvodného, áno. E, že... Tam ten iredentistický trend je veľmi silný. On, on tam naozaj... On, nikdy to nepomenovávajú, že pôjdeme si zabrať svoje pôvodné územie, že takto explicitne. Vždy je to tam medzi riadkami. Ale zároveň to hovoria, ako ty si to povedal o niečom inom na začiatku tohto podcastu, že tak, aby poslucháč tomu veľmi ano, dobre rozumel. Tak, aby všetci rozumeli, že oni chcú obnoviť uh, opäť to uhorsko... Uh, ak nie v úplne pôvodných hraniciach, lebo sú realisti, tak v čo najväčšej možnej miere. Aspoň v súčasných etnických hraniciach Maďarstva, myslím, že oni používajú. Áno, slovo. Maďarstvo je presne ten výraz, ktorý oni používajú, že ani nie že maďarský národ, ale Maďarstvo, do ktorého teda zahrňajú každého, kto, na, na, z koho oni môžu urobiť Maďara, až to budú potrebovať, aby ho potom mohli prísť ochrániť. A podstatné je, že... Orbán pochopil, že jeho oknom príležitosti bude to, keď Vladimír Putin naplní svoj cieľ. Že on pod záštitou e, ruského impéria, pokiaľ obnoví svoje hranice, tak ako si to Putin predstavuje, môže obnoviť čiastočné hranice Úhorska na úkor Slovenska, Rumúnska, Ukrajiny. Ukrajiny. A to je to, čo vlastne šéf Ukrajinskej bezpečnostnej rady Danilov minulý týždeň aj pomenoval nahlas, teda, že majú informácie o tom, že Maďari mali svoje záujmy na ich území. Dokonca, že vedeli o tom, vedeli o tom že Putin zautočí a mali svoje záujmy. Ale toto je strašná dýka do chrbta a podľa teba je to naozaj realistické? Akože sa tomu, Takto. mne sa tomu nechce veriť. Šéf Ukrajinskej bezpečnostnej rady môže mať svoje dôvody, aby pripisoval väčšiu váhu nejakej spravodajskej informácii, než by sme ju povedzme, pripísali my dvaja. Zároveň to, to znie veľmi uveriteľne. nie neznie ne, ne to tak, že, že, by to bolo že nepredstaviteľné vzhľadom na dlhodobú politiku Maďarska, ktorú najvyššie maďarský volič potvrdil. Ja som, o tom to, ja som predtým to varoval v komentári, že on, na, naozaj ten maďarský štát, on, samozrejme on teraz nezautočí, že, ja neviem, že na Felvidek, ako oni tvrdohlavo hovoria tom, tomu slovenskému územiu, že, že to je Felvidek, aby zdôraznili, že to je maďarské pre nich stále. E, oni na to samozrejme teraz útočia vojenské, hej, to je blbosť. V tejto chvíli nie, lebo vedia, že nemajú šancu. Ale ako náhle tá príležitosť vznikne, tak samozrejme pokúsia a e, ja, si, ja som inak skalopevne presvedčený o tom, že e, slovenskí Maďari, akože naši spoluobčania maďarskej národnosti, by tu vítali Maďarov z Maďarska, ktorí by ich prišli oslobodiť spod jarma demokracie, by ich vítali veľmi podobným spôsobom, ako ruskojazyční Ukrajinci vítajú ruských osloboditeľov, čiže by na nich ne kvety, ale molotovove koktejly. Dva dvaja naši občania nám dokonca podali trestné oznámenie, že teda áno, že hanobím maďarský národ a burcujem k nenávisti. To si ti e... ako podarilo? To si e... priamo tu? Po, Podarí, občan má právo podať trestné oznámenie. E, Polícia sa musí venovať, e, je, to, to je inak bizarné, ale je to veľmi časté trestné oznámenie, že niekomu su, e, susedia púšťajú cez stroba alebo cez steny plyn. To, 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 to je taký nám... nejaký paranoidný blúd, ktorý sa pravidelne opakuje. Ja, ja som zažil ľudí, ktorí sa mi na to chodili stiažovať do redakcie, napríklad, že im susedia púšťajú cez stenu a cez strop a, a nebol to iba jeden človek. Ako v priebehu tých 25 rokov ich bolo naozaj niekoľko a vždy to bolo tak, že oni najprv išli na policiu, potom na prokuratúru, potom na generálnu prokuratúru a potom zo zúfalstva už do nejakej redakcie. A aj tomuto sa musia tí policajti venovať, čiže toto je úplne v poriadku. Len, napríklad, ja som si tým pádom pozrel, tí ľudia to oznámili verejne na svojich Facebookoch teda, že dávajú trestné oznámenie, tak sa dodržali slovo? Dodržali slovo, áno, oni tam aj dali kopie tých trestných oznámení, ale tým pádom sa už pozrieš, že kto sú tí ľudia. Je to fascinujúce, lebo jeden z nich napríklad má statuštek na Facebooku, že, v ktorom vysvetľuje, že on neoslavuje vznik Československa, lebo to teda fakt nebolo dobré že pre ňoho tým sympatickejším pamätným dňom je výročie viedenskej arbitráže a aj tam má teda fotografiu, ako tí ako Maďari zaberajú slovenské územie. Že, že, to je že čistá maďarská iredenta, ktorá je ale našťastie, ona je úplne, že, že to sú že bizarné postavičky no, ale z to národnosti. Občani, Aha, áno, áno, sú slovenskí občania. sa nejakí občania maďarskej národnosti, ale, ktorí by predsa len privítali týho ale, ale toto je naozaj, toto je, že tá najbizarnejšia periféria národnostnej politiky na Slovensku. E, ako oni, oni, nemajú že politický výtlak alebo váhu. E, preto si myslím, že Viktor Orbán by to že veľmi škaredo narazil v konečnom dôsledku, pretože tí Maďari, ktorí žijú v príhraničných oblastiach, oni, oni veľmi dobre vedia, ako vyzerá život v Maďarsku a majú s čím porovnať. Ja ti garantujem, že ono síce orbán tam, vie, že platí, že futbalové štadióny a dáva nejaké príspevky na školákov rodičom a podobne. A oni si to vďačne vezmú na prilepšenie, ale nechceli by, toho, nechceli by z toho žiť. To je veľmi Le Lebo zaujímavé. oni vedia, ako biedne žijú, že hneď za hranicou ich e, kamaráti známi, možno nejaký príbuzný. Lebo v maďarsku životná úroveň naozaj nie je bohové jaká dobrá. Na toto som sa chcel spýtať, lebo to si tu spomínal a aj minule a nechce sa mi veriť, veď nebýval som na maďarskom vidieku, býval som v úvodzovkách len v Budapešti a, a dávno a pomerne dávno. A tá krajina sa mi zdala viac menej rovnaká ako Slovensko. Ak sa pozriem na, na, makroekonomické čísla, tak vlastne Maďarsko myslím si, že z toho vychádza ako úspešný, hospodársky, prosperujúci štát s relatívne nízkou nezamestnanosťou. Myslím, že ekonomicky rastie o niečo rýchlejšie ako Slovensko na papieri, ale potom je nejaká iná... A myslím, že týka potom sa to sú tam to... také tie ako reálne mzdy a podobne. A mne sa zdá, že aj keď sa pozriem na reálne mzdy, tak to vychádza, za, že o niečo, o niečo nižšie ako na Slovensku, ale nezdá sa mi, že by to bol ako, ako to ty hovoríš, hej, že, že, v porovnaní so slovenskou obcov sa v tej maďarskej žije biedne. Ja. Stále mi to nevychádza, lebo teda, o, môj to, najbližší ono kontakt... Ono ešte stále tam e, nie je to také výpukle práve preto, ako... E, Orbán, že zastropuje že ceny, ja neviem, že pohonných hmot. Potom sa stane, že pumpy nemajú poholné hmoty, lebo je to tak jednoducho nie sú predávať e, zamene, za menej, ako sami nakupujú. Takto sú tam zastropované ceny e, energii, napríklad, že tam sa strašne tlačí na to, že nájomné, aby tam nestálo veľa. Pamätám on... si, ako zregulovali e, myslím, výmenný kurz napríklad švajčiarského franku a podobne, to bolo ešte v tých časoch ekonomickej krízy. Čiže to sú, to sú také opatrenia, ktoré ale majú neúplne nie blahodárne účinky na ekonomiku. Je to také kozmetika, ktorá ešte chvíľku dokáže udržať nejak tú nespokojnosť že v norme, že ľudia to až tak nepociťujú, ale oni na, naozaj keď prídeš s Forintom, že prekročíš hranice Maďarska, tak ako už, už, to nie je boh vie čo. Že ešte kým si tam zatvorený v skanzene, tak prežívaš uh -huh. a keď nemáš s čím porovnávať, ešte sa možno aj cítiš komfortne, ale keď žiješ na Slovensku, si Maďar, ale žiješ na Slovensku, slovenský občan, zarábaš v eurách slovenskú výplatu a chodíš ju mineť na tú maďarskú stranu, tak si tam kráľ. A ty to o sebe vieš. Čiže nemáš dôvod, aby to Maďarsko prišlo k tebe domov, hej? Určite, ja si myslím, že určite než naozaj už z pragmatických dôvodov by tu Orbán nemal rátať úplne širokou podporou nejakej naozaj snej redenty. A on, ona tu naozaj nie je fyzicky prítomná v Maďarsku. že sú také tie výkvety, ale napokon skôr v Oľano ako v maďarských stranách. Čiže... Vidíš, Djerďo, vidíme, že by sme mohli v nejakom dohľadnom čase venovať nejaký špeciálny priestor, lebo podľa mňa si zásluží. Na si môžeme Vyhradiť jeden celý piatoček, podľa mňa tam je toho veľa. E, neviem, či je natoľko dôležitý, aby sme sa mu venovali. Vieš čo, podľa mňa, je, podľa mňa je, lebo to je vidno, ne, neviem, či cieľa vedome, či to je nejaká, nejaké úsilie Igora Matoviča, ale pro, prostým faktom je, že Dierč Dimeši je podľa mňa v súčasnosti vplyvná osoba nielen v OĽANO, ale, ale vlastne aj v slovenskej politike. O, on pôsobí ako sprostredkovateľ rôznych kontaktov medzi buď maďarskou vládou, alebo tou maďarskou, ako ty hovoríš, iredentou a nachádza tam spojovacie miesta k slovenskej vláde. Toto podľa mňa vlastne neprávom ten človek je, je niekde v závetri. Jeho agenda je úplne jednoznačná. Je vidno, že on maďarskú vlajku má oveľa radšej ako Slovensku a, a keď bude mať na to priestor, bude sa všemožne snažiť, aby, aby slovenská suverenita bola čo najslabšia, aby ju vymenila suverenita iného štátu na to, človek, v tomto priestore. Človek by si temer myslel, že je maďarský občan a nie slovenský, ale to by zase nemohol byť v slovenskom parlamente. No, on pokojne môže byť samozrejme maďarský e, občan, ale môže byť taký zbabelý ako viacerí poslanci SMK a, a potom možno aj v Moste, ale hlavne v SMK, ktorý sa nejak zbabelo hambili priznať k tomu, teda, či sú maďarskí občania, lebo by prišli o slovenské občianstvo a neboli by voliteľní Tie maďarské občianstva sú na Slovensku skôr raritné. Oni, oni boli populárne na Ukrajine, pretože to, to bol vstup do, Európskej áno, do Európskej únie. Pre, pre tu našich maďarov, akože na, načujete ešte aj maďarský pas popri slovenskom, keď nie z emocionálnych dôvodov. Čiže to je presne taká tá hardcore ultranacionalizmus, irredenta. Tí ľudia tie pasy pravdepodobne majú a áno, uvedia to nahlas, lebo zároveň nechcú prísť o Slovensky, o slovenské občianstvo. Pokiaľ tu žijú, logické, nechceš o ňo prísť. Či ho má Juraj Đörď, Dimeši, to ja netuším, to tuší iba on. Boli kaďaké klebety, ale pokiaľ nie sú dôkazy, tak to je podľa mňa irrelevantná téma. Iste, ale som osobne presvedčený, že on ten pas doma má na nejakom peknom čestnom mieste, lebo on sa podľa mňa naozaj cíti síce ako obyvateľ hornej zeme, ale nie celkom ako občan Slovenskej Čo, republiky. Lebo horná zem podľa neho úplne by nemala byť slovenská. To, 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 to je logické. To, to, to je tam presne. že on, on to hovorí tým spôsobom, aby to nepovedal tak, že sa to dá právne postihnúť a zároveň, aby tomu všetci rozumeli, že to tak myslí. V, v tomto je šikovný. Ja, ja by som ho nepovedal, Oceňoval, nepreceňoval. On má zjavne veľký vplyv na Igora Matoviča. Mňa pobavilo jeho takto posledné video, kde rozpráva o tom, že keby kandidoval Viktor Orbán na Slovensku, tak by ho všetci volili. Na konci máš logo Oľano, to bolo perfektné. To ako keby poľutoval nás Slovákov alebo občanov Slovenskej republiky, že nemáme tú možnosť voliť si naozaj istného, poriadného premiéra, ktorým môže logicky byť jedine Viktor Orbán. Ja tam vidím dve kľúčové otázky. Ke keď toto povie Juraj Ďordi Dimeši, že len tak niekde, že do vetra si urobí, ja neviem, na TikTok video alebo niekam, tak v podstate je to jedno. Hej, je to, to je autenticky on keď to urobí ako video, ktoré je naozaj ologované, že oľano, že to je stranické video, že čo tým vlastne chcel povedať, že, že voliči Oľano budú v budúcnosti voliť Viktora Orbána, alebo že Igor Matovič plánuje vládnuť rovnakým spôsobom a bude mať rovnakú agendu ako Viktor Orbán. On bolenia chce... Tá, to stranické razítko na tom Marúši, nie to, čo on rozpráva. To, to, čo on chce, to je jasné. To, to nás nemusí až tak veľmi zaujímať, lebo on dnes pri tom všetkom, že on je veľmi dobrý v PR aktivitách, on nemá ten výtlak, aby to dosiahol sám o sebe. Ale keď mu toto ojáno, že, že mu na to buchli štempel, že daj si tamto stranické logo na to video, toto ma už rúši. Rozumiem, ale to nevieme vlastne, ako, ako, bol, ako vyzeral ten proces, keď vznikalo to video, či vlastne v Oliano napríklad vedia, kde sa objavil ich štempel, ako ty vravíš, alebo či, alebo či si to tam on proste sám nejako prifaril a, a, hotovo, hej, tak je poslanec za Oliano. Neviem, či je vlastne vôbec člen. To ak, o tom nevedeli, mali by sa na to pozrieť určite. No on asi člen, kto je člen Órano, hej, to je berme to tak, že ka, išiel na ich kandidátke do parlamentu a je v ich poslaneckom klube. No hej, ale keď si tam dáš to, to stranické logo, tak to už by ako keby malo značiť, že keď hovoríš v mene napríklad v strany, tak by si mohol byť jej členom a tým pádom v tej strane by si mohol presadzovať tento typ agendy. Ak, ak mu na toto nedávali explicitne, explicitne certifikát, možno by sa na to mali pozrieť a eventuálne by sa od toho mohli to, to ja netuším naozaj, lebo v podstate... To je ako keby hovoril, že my na budúce už tu nebudeme blúzniť o, o, o tom, že holými rukami sme bojovali proti mafii, lebo už aj tak všetci viete, že je to blúd. Ale sľubíme vám rovnaký typ fašistického kleptokratického štátu, aký prevádzkuje Viktor Orbán v Maďarsku. A to potom máme problém, lebo to znamená, že Igor Matovič a Robert Fico nám budú sľubovať to isté. A ty si už potom... Medzi nimi dvoma určite nevyber, že oni v podstate by potom už mohli byť koaliční partneri v tom okamihu. Teraz si ma aj trochu vydesil, lebo na, naozaj som našiel priestor, kde by sa vedeli v tomto zmysle prekrývať. Dokonca ani na to stíhanie ho nevydali a ako sme videli, ten Igor Matovič sa ani veľmi nehádže o zem. Čiže... No, absolútne sa nehádže o veď to už sme rozobrali, že jemu je to vlastne jedno, jeho oveľa viac ako nejaký Robert Fico ktorého použil na to, aby sa stal premiérom a, a mocným človekom, oveľa viac mu záleží na osobe menom Igor Matovič. To sú tie veci, podľa mňa, z ktorých by nám mohlo byť trošičku úzko do budúcnosti. Našťastie si to môžeme na záver osviežiť e, dobrou správou. Ja, počkaj, počkaj. My ešte sme máš? Ešte... Ja som len... Cel, lebo včera sme mali u nás v Jovike na hrane malá Janka Kresťanko-Dybaková prezidentku. Ja som to bohužiaľ tiež pozeral. Zuzanu Čaputovu. Ja som menej prísny ako ty, Prečo je to dáma. V tomto ja nerozlišujem, pre mňa sú všetci občania rovní. Ja som sexistické prasatečko, lebo ja som úplne iná generácia, čiže u mňa jednoducho k dáme si nikdy nedovolím to, čo k nejakému gaunerovi. No dobré, veď máš aj iné chyby. Ale, alebo, alebo, teda vôbec nejakému mužovi. Uh, ja si inak myslím, že on ako tak, akože celkom v tomto obstal. dotkli sa témy, ktoré sme sa my ešte nedotkli a podľa mňa sme sa mohli a to bola tá nitra, to, to pódium. Ja, ja viem, že ty tomu nepripisuješ taký veľký význam, že ako veľmi preráža smerť, no ale ja tam vidím jeden čarovný moment, ktorý väčšine ľudí unikol. Keď sa pozrieš na to pódium, a ne, nezaujíma ma, že Monika Beňová, hej? Lebo, ja tam zaujala, lebo... Na, na, prepáč, ňu, manchomu, počúaj, manchomu... na ňu kričali to isté, ale že špinavá a ja idiot som tam stál pri tom pochode akože akože protipochod antidemonstrácia keby som bol vedel tak sa otočím chrbtom a tvárim sa že tiež nepočujem čo kričia ale ďalej ma nezaujíma. Hej. Ju vesmír odsúdil na to, že, budem, že na doživote vo svojej vlastnej hlave ja si krútejší trest neviem predstaviť, lebo vždy, keď sa z tej hlavy pozrie do nejakého zrkadla a uvidí tam sam, samú seba, tak e, malo by jej byť fyzicky nevoľno. Neviem, ja či myslím, bude. Ja si myslím, že ona to zvládne, lebo aj toto si ona sama svojím spôsobom vybrala lebo tu podľa mňa ona dostala stranickú úlohu, aby na tom pódiu bola. Ona, ona by tam zrejme inak nešla, ale teda blížia sa aj voľby do Európarlamentu a ona potrebuje nejaký typ stranického zázemia, tak tu podľa mňa dostala jasný pokyn vyber si buď si s nami, alebo si proti nám. A, potom a keď si s nami, tak tu, tým, sa, že... tu sa pekne postavíš na pódium a potom ne, nech už tam vymýšľa. stojí. nech sa neospravedlňuje nech, ne, nech netvrdí ne úplne hlúposti, že ona to nepočula, lebo to sa nedalo nepočuť. To je samozrejme sniežné, ale že mne to prišlo také úsmevné, že, že dostala stranickú úlohu a teda rozhodla sa, že tú stranickú úlohu príjme a tým pádom treba jej to prišiť so všetkými súvislostiami. Ale teda nie toto je zaujímavé, čo vidíš na tom pódiu. Na, na tom pódiu si treba všimať, že Roberta fica a Luboša Blahu. A toto je čarovné, lebo ten, ten Robert Fico tam už úplne nevyzerá ako ten Fico, ktorého kedysi ľudia masovo volili. Ale ten Ľuboš, bláha človečka, ten si ten, to veľmi je, užíval, že? V vrcholnej životnej forme. Toto je autentický on. Toto je naozaj autentický on. On, uh, on podľa mňa veľmi rýchle pochopil, že v 21. storočí byť marxistickým filozofom je ako byť konštruktorom párnych lokomotív. Uh, ambíciu má obrovskú schopnosti v tej svojej pôvodnej branži, zrejme akurát na toho marxistického filozofa. Ale má Čiže obrovskú sa... výhodu, že nemá zábrany. Žiadne. Ale on sa teda rozhodol pre tú, že normálne, že tú praktickú politickú kariéru v parlamente a keď sa bude dať tak v exekutíve. A Ideálne, že však samozrejme, že na vrchole exekutívy, keby sa dalo. Keď sa otvorí okno príležitosti. Ale teraz už si ma naozaj si, lebo jeho v exekutíve, to, to už samo o sebe mi vyráža poistky zober si tých dvoch ľudí vedľa seba, že Fico a Blaha. Poďme si to analyzovať. Kedy má Blaha šancu? Vtedy, keď Viktor Orbán. Keby Vladimirovi Putinovi vyšli jeho plány, tak Ľuboš Blaha naozaj má otvorenú cestu k moci. Zoberme si Roberta Fica. Tento to má komplikovanejšie. On samozrejme pre ňu momentálne najakutnejšie ohrozenie predstavuje právny štát, nefašistické Rúsko lenže málo kto v Európe tak brutálne zradil a podrazil Putina, ako práve Robert Fico, keď v 2014 pustil Ukrajincom reverzný tok k plynu. Rečí mal o Rusku ako partnerstvo a partnerskej krajine ako koza a, bobkov, ale keď prišlo na lámanie chleba, tak a ho oni, oni sa s ním, tí Rusi, pragmaticky spoja, keď sa z neho budú schopní dosiahnuť ten cieľ, že ovládnu, že zaberú späť časť svojho strateného impéria, toto veľmi radi urobia, ale potom, tak ako v 50. rokoch, si veľmi rýchle, po, tom, čo odstráňa samozrejme všetkých svojich autentických nepriateľov, že Šolte s Kačenkom už budú v Gulagu a nejakých ľudí už povešajú na kandelábre, hocičo, čo, proste vyčistia to, to jak v buči. A potom ani do Gulagu nebudú trepať nás normálne, že niekde ja si myslím, že to, ulici. to na ulici. niekde, no? Keď budeme mať šťastie, tak bez mučenia, lebo všem, čo sa už od nás dozvedia, čo sme dávno nepovedali, náhľad a verejne. Ale vyčistia týchto, že autentických nepriateľov, no a potom príde sa, samozrejme nárad, že vnútorný nepriateľ z Radcovia a ten Fico bude, že prvý na koho si spomenú. A kto vešal súdruhov komunistov v 50. rokoch? No, no súdruhovia komunisti. komunisti. Čiže ten Luboš Blaha, on, samozrejme on stavil na totalitný štát, pretože ten neodmenuje schopnosti, ale lojalitu a on je teda tomu Ficovi lojálny, že do roztrhania v dobrom, v zlom, v ešte horšom, v úplne najhoršom vždy je verne pri ňom, toto tomu nikto nevezme. Až kým nepríde iný príkaz. To bude platiť presne do toho okamihu, kým nepríde príkaz z Moskvy, že toho zradcu musíte vyriešiť a ty ľuboš ty si bol vždy verný, tvojou najsilnejšou stránkou je lojalita, nemáš žiadne schopnosti, ktoré by sme my vnímali ako hrozbu pre nás, čiže ty tu tomu môžeš vládnuť, len si musíš vyriešiť tých vnútorných zradcov. Treba zničiť a to. ten Fico bude prvý nás znamen, Čiže dnes, ako ich vidíš stať na tom pódiu, asi tak predstavuješ, že keď sa všetko bude vyvíjať veľmi zle, ale dajme tomu, že existuje nejaký posmrtný život a ty sa na to budeš dívať z hora, ako ten blaha toho Fica naozaj obrazne povedané vešia na ten kandeláber, že to bude aká neskutočná prča v tom nebi. Bude, Ale si... to je jedno. Potom si môžeme pozerať aj tie vyretušované fotografie, vieš, ako tam bude ten blaha a v pozadí... A, bude vieš, tam aj tá Monika toho... Beňová, iba Fico, zmizne. Pre, presne, presne, vieš, <laughs> ako Klementy sa a, tých ďalších dávali, Ježová a tak ďalej, hej. Toto bude super, že možno, že už teraz pracujú na tej retuši. A ja si teda myslím, že lebo Robert Fico, o, ňom sa dá povedať veľa nepekných vecí, ale nedá sa o ňom povedať, že je hlúpák. Ja, Aby si myslím, že on, ja si myslím, že on to vie on to vie a normálne teraz si ho predstav naozaj medzi Skillou a Charybdou, že on presne vie, že táto situácia nemá dobré riešenie a stojí tam na tom pódiu a pozerá, ako ten Ľuboš Blaha mu doslova mu kradne show, hej, že on je zrazu ten, koho ten Down miluje a s kým skanduje aj takéto veci a nadšenia ochotne, a že on sa na toto musí, lebo on si podľa mňa toho Blahu nikdy nevážil. On ho tam mal presne preto, lebo vedel, že ten človek má ambíciu a nemá schopnosti a bude lojálny, lebo to, to, je, to je Blahová sila, to je jeho politická devíza, tá jeho lojalita. Fico toto o ňom presne vie. Teraz si presto, že sa dívaš na človeka, ktorý si v podstate len používa, bral si ho ako, ako objekt, nie ako subjekt svojej politiky, normálne si ho používal ako nástroj, a vidíš, že on ti kradne tú show, že on je korunný princ a nemôžeš s tým urobiť. A nič si nedokážeš urobiť. No podľa mňa toto si Robert Fico zaslúži, strašne mu to prajem a pri tom všetkom teda, že nesúhlasím s tým, aby na kohokoľvek toto pokrikoval Dow na námestí, aby ho týmto spôsobom hecovali, a je mi ľúto, že hlava štátu toto po, musela zažiť, ale stálo to za to. Pre ten pohľad na tých dvoch na tom pódiu, takto vedľa seba. Takže ty vlastne dobrú správu týždňa už máš. Uh, neviem, či toto je dobrá správa týždňa. Uh, ale ja si myslím, že keď toto Zuzana Čaputová reflektovala v tom nahrane, tak to celkom ustála s odsťou. Uh, toto mňa, konkrétne áno, ten zvyšok ne, neviem, či by som Mňa ešte tam vyrušila jedna vec, že ona sa tak posťažovala, že na to, aké sú očakávania oproti, voči prezidentovi a že aký má silný mandát, že má veľmi úzke kompetencie ale ona, ona má nejakú, že mantinelofóbiu. Proste ona má fóbiu z mantinelo, pretože jej ústavné kompetencie nie sú, že vymedzené striktne ako počítačový algoritmus. Tam je, že jeden mantinel, druhý mantinel, a ona vytrvalo ide po tej stredovej čiare a bojí sa vychýliť na, na ktorúkoľvek stranu. Ja teraz nehovorím, že to má dávať na Miloša Zemana, ale toto je to, mladý štát, mladá ústava, mladá demokracia, ona by ešte stále mohla že, doslova, že zakladať tie tzv. ústavné zvyklosti, tým, že občas by sa k niektorému tomu mantinelu nemusí to úplne úplne naraziť a ho preraziť, ale priblížiť sa ne, nejakým smerom, ona ani nevyužíva ani ten operačný priestor, ktorý má k dispozícii, tak na čo chce potom ďalšie kompetencie? O, tak pozor, veď presadila si svoju interpretačnú doložku, teraz chce No zvládol. to nebol úplne jej najlepší ťah. No však nebol, ale hovorím, že si presadila. Hej, že... Čiže tým chceš povedať, že buďme rádi, že sa drží v strede. Hej? Ja by som to tak povedal popravde, lebo keď vidím jej ambíciu rozprávať do, do protiinflačných opatrení, keď zistí, že na Slovensku už chudoba je, to napríklad včera tam akože nám zvestovala, že na Slovensku už chudoba je, akože to asi, že od 5. mája 2022 už je na Slovensku chudoba. Ja si nepamätám deň, kedy by nebola, neviem o štáte, kde by v nejakom priestore nebola chudoba. A mohol by som tam rozoberať ďalšie veci. Ona ešte nám zvestovala napríklad, že prezident je najvyššie ústavný činiteľ z toho dôvodu, že je volený priamo občanmi. Ja teda mám nie úplne najlepšie politologické vzdelanie, ale nejaké mám. A, a viem, že prezident je najvyšší ústavný činiteľ v každom štáte bez ohľadu na to, či je volený priamo alebo nepriamo. To má proste iné protokolárne, uh, politické a právne dôvody. No ale kto som ja, aby som hlave štátu takéto veci vysvetľoval. Čiže budem len rád, ak... Ona nebude do dôsledkov využívať všetky svoje kompetencie. Úprimne povedané, ja toto vidím trochu inak ako ty. Uh, ja nie som až taký skeptický voči osobe prezidentky ako voči jej poradnému zboru. Je, odkedy odtiaľ odišiel Marian Leško, tak e, aspoň, lebo voči nemu, bol nepovedal, že kráľ slovenských komentátorov a e, kým bude nažive, tak bude, a dokonca bez ohľadu na to, či bude písať komentáre alebo nie, čiže kým tam bol on tak ja som bol že v strašnom takom, že vnútornom konflikte záujmov, že by som si nedovolil ten poradný zbor, že kritizovať ako tak. Ja teraz musím povedať, že my podľa mňa máme, že celkom použiteľnú hlavu štátu, že s úplne nepoužiteľným poradným zborom alebo s takmer úplne nepoužiteľným poradným zborom. Tam, kde cítim nejaký vplyv, že ministra obrany, ministra zahraničných vecí, tam je to dobré, a vo všetkom ostatnom je to číra pohroma. Ale vieš, Zuzana Čaputová nie je úplne že stará politická harcovnička, ktorá má vo všetkom jasno. Tam by mali byť okolo nej ľudia, ale počkaj, ktorí ale... jej vysvetlia, kde je sever. A ona by si teda mala vybrať, že či pôjde severo-západ, severo-východ. A sa môže otočiť aj na juh, keď chce. Ale mala by vedieť, kde, kde ten sever je. A jej ona zjavne nemá kompas. No ale ona potrebuje... V odborných veciach teda. Úplne súhlasím. Ale, ale, áno, ale v Ale jej zodpovednosť si tých poradcov nájsť, a aby boli dostatočne kompetentní, aby, jej to, aby ona k tým mala dostatočnú dôveru a, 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 potom sa aj rozumne zariadila. No ak si nevie vybrať poriadnych ľudí, tak je to tiež jej vina, akože môžeme brblať na zbor poradcov, ale všetka politická zodpovednosť bez pochyby padá na jej hlavu. Tak to, dobre, vyhral si diskusiu v tomto bode. Áno, mal, mala si vybrať lepšie, súhlasím. Netrúfal by som si jej radiť, že koho, ale určite to, toto nie je že top výkon, ktorý sa dá podať v úrade. Absolutne bez pochyby. Je Stále Ja vždy cítim, no aj vnútorne cítim potrebu dodať, že je to najlepšia hlava štátu, akú sme kedy mali ale žiaľ stačilo, aby pohodlne prekročila látku, ktorá ležala na zemi. Tam ju položil Andrej Kiska, všetci ostatní museli, že pracne kopať krompáčom, aby ju mohli podliesť pred ním. Tý, tý ako, že tí, naozaj že, chodili kanálmi. Kiska to na, na do, dotiahol na tú základnú úroveň, kde by to malo štartovať. Zuzana Čaputová to pohodlne prekročila. Keby chcela, naozaj podľa mňa mohla by vyšplhať vyššie. Ale to, toto je slobodná voľba. Zatiaľ v konečnom dôsledku sa ukazuje, že viac ako polovica ľudí je s jej výkonom spokojná podľa toho prieskumu. Sice mierne nadpolovičná väčšina, ale zase povedzme si, že v tak polarizovanej spoločnosti aj toto je malý zázrak. Som opatrný. Je... Ona vždy... Nepamätám si, kedy by sa nehovorilo, že máme tak polarizovanú spoločnosť, akože politiku som začal vnímať Dobre, niekedy te, zamečiar. Teraz je to, teraz je to objektívne... zamečiar, to bolo veľmi zlé, potom sa to trochu zlepšilo a teraz je to objektívne to vidíme spätne, Ho možno aj, horšie, ako bolo zamečiara. To vidíme spätne, ale, ale vždy v tom čase T0 si hovoríme, že ako veľmi je tá spoločnosť polarizovaná. No a 53% na dôveryhodnosť u prezidenta, ktorý vlastne nenesie naozaj istú zodpovednosť za, za vývoj udalosti v štáte a jeho úlohou je rozprávať a relatívne príčetné až samozrejmé veci, toto to nie je príliš dobrý výkon. Na jednej strane, v čase vojny, krízy a tak ďalej by som očakával, že sa za ním ten národ zomkne. Napríklad, to je tiež jeho práca. Ale druhá vec, podľa mňa je zahrnutá v tom, čo si hovoril, že úlohou prezidenta je hovoriť príčetné veci. A to, toto môže vdiačné. byť indikátor miery nepričetnosti populácie, že ako ďaleko, alebo ako veľmi masívne sa šíri iracionalita medzi ľuďmi a ich už môže práve tá príčetnosť dráždiť a nevyhovovať im. A tohto by som sa trochu bál. Vieš čo, tu sa vzdávam ja, lebo proti tomu sa naozaj veľmi ťažko argumentuje. Áno, tiež, keď sa poobzerám okolo seba, tak ťažko sa mi hľadá spôsob, ako sa týmto ľuďom zapáčiť a vlastne si nie som istý, či by som chcel. Nie, ani podľa mňa sa im ani netreba páčiť. To, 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 nie, to, to nie je úloha hlavy štátu. Ono síce je prezidentkou všetkých občanov a má mať na mysli blaho všetkých občanov, ale to neznamená, že musí vychádzať v ústrety akýmkoľvek šialeným, nepričetným, iracionálnym prúdom, ktoré stoja na najnižších púdoch. To, to naozaj to nie je jej funkcia. Je funkcia. A, keď, a keď preto to stráca, tak je to úplne v poriadku. Uh, to, to len náplňa svoj mandát aj za cenu nepopularity a to je predsa to, čo my ju za to mlátime po hlave, že ona chce byť viac populárna, ako si robiť svoju robotu. Čiže toto by som ako nekritizoval. To je, po, podľa, mňa, toto, ja, po, podľa mňa tam dosiahla celkom akože vzhľadom na všetky okolnosti, že priateľný výsledok. No a teda dobrá správa na záver, ktorú vám tak tradične sa vám snažíme nejakú ponúknuť, je to, že no poprvé dobrá správa, keď to počúvate, je, a keď ste dopočúvali až sem, je to, že sme dnes mudrovali, lebo sme vám dali ochutnať, aké je to, keď nemudrujeme. Nie, a je to toho, samozrejmosť, že sa tu Podľa stráhneme. toho, čo ste mi písali, sa vám to masívne nepáčilo, že sme nemudrovali. A ešte lepšia správa je, že budeme mudrovať aj na budúci piatoček, ak 9. mája Vladimír Putin nerozhodne, že táto civilizácia je definitívne prekonaná a nevyhodí do luftu nejakým malým jadrovým výbuštekom. Tak ja budem pestovať nádej, že si toto rozhodnutie ešte odloží aspoň o týždeň. Ja budem dúfať, že sa tu na budúci piatok vidíme tak ako dnes. Budem sa tešiť. Ahoj a dovidenia aj našim divákom a poslucháčom. Dovidenia.